Vítam vás z ďalšieho videa. Dneska mám meniny, je Alžbetky. No a som dostala gumovacie perá. Hej, no. Ešte zajtra čo do aké oblíčenie, či čo, ja neviem. A som našla u mami v robote takéto, neviem čo to je. Tak dneska si toto ochutnáme. A v jednom číňaku želatínu dajakú takú jahodu. Hej, no. Takže ideme si to ochutnať. Ja mám najprv želatinu. Mňa to veľmi zaujíma, jak toto. Tam sú nejaké kúsky, či čo? Lebo to zatiaľ obyčajná voda. Obyčajná nejaká sladká voda a som kvapla. To je jedno. Ja to chvíľujem. Keď to takto isto bude chutiť, toto, tá... Ja som myslela, že to bude dačo také, že nejaké kúsky želatiny a voda, hej. Tu je napísané, že kapsička s jadovou príchuťou. Ok, dobré, ideme na toto. Neviem, jak sa to otvára. Twist to pen. Neviem po anglicky, takže čo to mám ako otvoriť takto? Aha. Krútime. No, odtrhni sa. Akože, jak to mám piť? Kyslá dajaká vec. Hej, proste. Neviem, to odletia. Kyslá proste jahodová príchuť. Nejaká vodička. Je to akože dobré, hej. A tá želatina je taká zaujímavá. Teraz jak to zatvorím, akože... Aj keď je to normálna voda, veľmi to je dobré, fakt. Počujete? Keby tam dačo bolo, cítim. Možno tam sú nejaké kúsky dačoho. To je dobré. Teraz to mám držať. Vrátim sa, keď to vypijem. Ok, opravila som to tu. No, hlavne to nespadne. No a ešte... Keby voda tu proste. Akože to fajné, také jahodové. To určite bola želatina, lenže ono sa to keby roztopilo. No to chutí jak želatina, hej. Mňam. Fajné, 10 z 10. Keď tam nie sú žiadne... No bola určite želatina dajaké taká, ale ono sa to akoby asi roztopilo, alebo ja neviem. Ale je to fakt veľmi dobre, také jahodové, takže 10 z 10. Hej, a toto je už potom, jak sa to napiješ, chvíľku počkáš, tak je to kyslé proste, hej, už úplne tak trochu. Hej, no a to je klasická takáto tá, hej, jahodová. Neviem, jak taký sprej, čo som jedla. Neviem, to dávam tak, nie že 5 z 10, ale
ja neviem, 8 z 10, hej, lebo je to akože dobré fakt. Ako. Ale tá želatina, ja si myslím, že by to mali mať v chladničke, alebo ja neviem. Keďže to má byť želatina, ja si myslím, hej, no. Ale nemali to, proste len tak na poličke dajke, hej. OK, ľudia, tak to bolo všetko, celé to piť nebudem, akože je to také fajné, ale berem si to asi zo škodne. Neviem. OK, ľudia, toto bolo všetko, toto 10 z 10, to tu vec kyslú, čo tu mám, 8 z 10, hej. Akože je to fajné, hej. Kebyže dá, kde to majú v chladničke, tak to je také fajné, taká fajná želatina, ja si to myslím, hej. Mňam, akože ja si myslím, že fakt. OK, tak to bolo všetko, tak čaute.